Dobrý deň. Vítajte. Ako vám pomôžem? Prišiel som na čistenie ksichtu tváre. Áno, vidím to tu, čiže čistenie pleti. Pššt. Poďte prosím za mnou. Pohodlne sa uložte. Meké. Tak, môžeme začať. Áno. Teraz vám povytláčam akné. A bude to bolieť? Nie, zacítite iba tlak. Au, dosť. Pokračujeme ukľudňujúcou maskou. Pozor na oko, nie do oka. Na záver si dáme príjemnú masáž. Boli ste spokojní? Bude to 160 eur. Prosím, ale veď to malo byť 80. Málo, no na ďalšiu hodinku ste mi tu zaspali. A to ste ma nevedeli zobudiť? Vyzerali ste tak milo. A teraz vyzerám milo?